Takže dobrý deň v novom týždni všetkým investorom, moje meno je Tomáš Vranka, vítam vás menej XTB pri výsledkoch ďalšej spoločnosti. Tentokrát to bude Coca-Cola, tú firmu asi moc netreba predstavovať, Coca-Colu poznáme asi všetci. Tie výsledky tejto spoločnosti bývajú relatívne nudné, väčšinou dosť presne trafia tie reálne čísla, tie odhady analytikov, ale dnes to bolo trošku iné. Je to v podstate jediná firma, ktorú chcem dnes robiť, zajtra myslím, že tam máme ešte PepsiCo, takže možno sa pozriem ešte aj na túto spoločnosť, no a potom od stredy, respektíve od útorka večera. E, to znamená, že od stredy do piatku potom budem robiť videá, lebo tu máme tú veľkú technologickú peťku, plus ešte aj nejaké zaujímavé firmy, takže dnes, zajtra to bude také možno trošku nudnejšie, no a potom ku koncu týždňa alebo od stredy už sa to rozbehne a naozaj tam budeme mať tých 5 najväčších, najzaujímavejších amerických e, spoločností. Takže poďme na disclaimer, e, obchodovanie alebo investovanie sú samozrejme rizikové. No a na dnes tu mám pre vás ešte jednu výzvu, samozrejme tí, ktorí nás ešte neodoberajú na YouTube, tak budeme určite radi, ak na tom našom kanáli dáte odber. V podstate tieto videá, ale napríklad aj rané komentáre, povídanie o trzích a podobne, vznikajú aj kvôli tomu, že nás odoberáte, takže budeme určite radi, ak tú našu tvorbu takýmto pre vás bezplatným spôsobom oceníte a podporíte. Takže kto to takto urobí, tak bude mať u mňa také malé, ale teda bezvýznamné plus. Keď sa potom pozrieme už na tie samotné zisky alebo teda na tie samotné čísla, tak Reálne vyreportovaný zisk 0,64 amerického dolára na akciu čakalo sa 0,58 dolára, tržby čakalo sa 9,8 miliardy, realita bola 10,5 miliardy, to znamená, že tamto bolo prekonané o 6,8%. V právom hornom rohu obrazovky môžete vidieť grafické vyjadrenie prekonania odhadov ziskov a tržieb. Vynimočne teda firma dosť výrazne prekonáva tie odhady, čo je samozrejme pozitívne pre akcionárov, tržby medziročne rástli o 16,3%, a takže veľmi pekne. Income rastol o 25%, EPSK o 23%, tiež rastol aj objem predaných nápojov konkrétne o 8%, rastla potom aj prevádzková marža o nejaké 2 percentuálne body v porovnaní s tým minulým rokom, alebo s rovnakým kvartálom minulého roka. firme potom rastla aj spotreba doma, to sú tie nákupy v obchodoch, ktoré si prinesiete domov, ale samozrejme rastla potom aj spotreba vonku, to znamená predané nápoje od značky Coca-Cola v baroch, reštauráciách, kinách, na športových eventoch a tak ďalej. Coca-Cola tiež dvíhala ceny, takže si z inflácie aspoň zatiaľ ťažkú hlavu asi nerobí a ľuďom to evidentne až tak zatiaľ nevadí. Je to proste silná značka. Coca-Cola má potom tri hlavné segmenty. Prvý sú tie bublinkové nápoje, tam rastli tržby o 7%, rastli viac menej všetky geografické segmenty, napríklad pekne rastli aj tie zero alebo bezcukrové produkty, tam bol rast na úrovni 14%, a darilo sa tam asi teda všetkému. Druhý segment, to sú tie juicy mliečne výrobky, rastlinné produkty, tam bol raz na úrovni až 12%. Segment hydratácie rastol 8%, silný tam bol rast najmä v Latinskej Amerike a Európe. Športové drinky rastli o 22%, hlavne kvôli peknému rastu Body Armor a Powerade. Čajový segment rastol 8%, kávový segment až o 27%, takže samé pozitívne čísla. Pri tej káve, len pripomínam, že pod Coca-Colu patrie aj kaviarne Costa Coffee. E, tu je to e, ale ten tzv. Low, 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 base effect alebo lower base effect, keďže pred rokom bolo veľa kaviarní zatvorených, boli dosť tvrdé lockdowny, takže jednoducho, keď sa to tento rok porovnáva s tou nízkou základňou, tak preto aj ten skok vyzerá percentuálne takýto vysoký. E, celkovo, ja už som to spomínal, myslím aj v rámci minulých výsledkov, ale teda je tu aj veľa nových ľudí, tá Coca-Cola mala problémy po príchode covidu, hlavne teda z toho hľadiska alebo doplacala na to, že boli zatvorené hlavne reštaurácie, bary, kaviarne, kina, športové podujatia, kultúrne podujatia a podobne. To znamená, že ľudia síce produkty od coca kupovali stále, ale hlavne na doma v supermarketoch nejaké veľké balenia, takže firma tam predávala celkovo s oveľa nižšími maržami v porovnaní s tými maržami ktoré dosahuje na tých pred chvíľou uvedených miestach. No a ten návrat do toho normálneho režimu firme samozrejme pomáha, lebo Coca-Cola oveľa viac zarobí napríklad na, na tej nejakej dvojtrojdecovej malej sklenenej fláške, ktorú si kúpite v reštaurácii ako napríklad na nejakej dvojlitrovke z obchodu. Takže to je ten princíp. Plus aj ten segment tej hydratácie a športové nápoje, tam bol tiež dosť výrazný pokles, nehovoriac o tých kaviarniach Kosta. Takže teoreticky mala to byť taká anticyklická bezpečná firma, ale ten COVID bol veľmi špecifický toho hľadiska, že kvôli týmto dôvodom zrazil tej firme dosť výrazne takto e, tržby. Coca-Cola potom reportuje jednotlivé geografické segmenty, tam bolo asi tiež všetko dobré, nikde v žiadnom regióne nebol nejaký väčší problém, takže e, naozaj same pozitívne informácie a čísla. No a čo sa týka výhľadu na tento rok, e, ako iste viete, Coca-Cola pozastavila predaje v Rusku, za celý rok sa očakáva z tohto dôvodu výpadok predaného objemu asi 1%, e, taktiež potom z tohto istého dôvodu aj 1 až 2 pokles na tržbách a ziskoch. V prípade zisku by to malo vychádzať okolo 0,04 amerického dolára na akciu. Organický rast tržieb sa očakáva na úrovni 7 až 8 Inflácia vstupov by mala byť pre firmu na jednociferných hodnotách alebo úrovniach, ale teda evidentne to ani nejako nevadí tým spotrebiteľom, že tie ceny sa zvyšujú. No a akcie na základe týchto veľmi dobrých čísel a informácií pridávajú okolo 0,6%, čo na prvý pohľad nie je veľa, ale celý akciový index S&P 500 je dnes mínuse snáď aj nejaké 3%, takže tá Coca-Cola je na tom o dosť lepšie. Takto vyzerajú tie čiastkové čísla z Bloombergu, ešte to tu nebolo úplne spracované, ale je tu vidieť ten medziročný rast tržieb, sú tu potom vidieť tie marže, ktoré som hovoril, že teda vzrástli a tak ďalej. No a tu sú potom tie reálne vyreportované čísla a tu sú potom tie e, očakávania a môžeme vidieť tretí slobček, že naozaj úplne všetko e, tá firma prekonala, takže veľmi dobre, veľmi pekné výsledky. No a na záver poďme ešte pozrieť do platformy Xtation, na chvíľočku do grafu, takoko kola dnes by mala teda otvoriť niekde trošku vyššie okolo úrovne 65,5. Nachádzame sa v oblasti tých historických maxim, takže vidíme, že od toho e, covidového minima rást o nejakých 80 50%, takže celkom, celkom pekné. Uh, to by bolo asi, uh, asi všetko na teraz za mňa uh, alebo ešte teda úplne posledná vec uh, samozrejme ďakujem veľmi pekne za pozornosť ako som spomínal tak dnes už žiadne video nebude ale teda ešte by som možno uh, vás vyzval alebo spomenul jeden bod že budem určite rád za nejakú tú diskusiu pod tým videom keď mi napíšete čo možno hovoríte na tie akcie o coca coly či vám prídu drahé či podľa vás môže ísť o dobrú ochranu pred tou súčasnou situáciou uh, pred tou infláciou pred situáciou na trhu uh, celkovo a podobne. Prípadne si môžeme pod každým videom, mi dnes napadlo urobiť vždy aj takú malú anketu, že tam vždy dám dva komentáre, že vlastním akcie Coca-Coli a nevlastním akcie Coca-Coli a pokojne mi dajte like na ten komentár, ktorý je teda pravdivý. Môžeme si vždy robiť takýto nejaký prieskum, že aký je ten nákupný sentiment pri divákoch týchto videí. Takže toľko k tomu. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozornosť a teda budem určite rád, ak, ak sa teda rozbehne nejaká diskusia aj pod videom.